Vítame vás pri prvom dieli podcastu Martinský hokej, ktorý bude takým voľným pokračovaním niekdajšieho časopisu Martinský hokej, ktorý vychádzal približne pred 20 rokmi a niektorí pamätníci si ho určite vedia ešte vybaviť. A moje meno je Jakub Vaverka, je tu s nami aj Robert Kalnický a tento prvý diel podcastu bude v podstate o podcaste samotnom a o tom, čo chystáme v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch a v celej sezóne. Tak, dobrý deň, vitajte. Rád by som vás privítal teda pri tomto pilotnom dieli. Na úvod by som možno začal tú úvodnú myšlienku, že prečo sme to pomenovali Martinský hokej, ako už Jakub spomínal, tak je to nejaké nadviazanie na ten časopis, ktorý v podstate ešte za čas fungovania klubu MHC Martin fungoval. A keďže sa doba pohla, tie trendy sa nejako vyvíjajú, tak sme sa rozhodli, že by sme prešli teraz do takejto podcastovej formy. Nachádzame sa v digitálnej dobe v roku 2026 a vieme, že všetko sa to uberá formou videí a podcastov a aj keď našim fanúšikom pravidelne pripravujeme písaný obsah, tak vieme, že veľa ľudí chce s tým klubom žiť každý deň a nie každý má čas čítať aj rôzne rozsiahle články, takže snažíme sa ísť do videa a snažíme sa ísť do podcastov a sami sme užívateľmi podcastov a vieme, že častokrát si to človek pustí ráno alebo pri upratovaní a našim cieľom je, aby martinský fanúšik žil s klubom každý deň a tak ako sme my, keď sme boli ešte deti, čakali, kedy vyjde nový martinský hokej a pozerali sme fotky, čítali sme články, tak veríme, že aspoň nejakú časť mladej generácie prebudeme k tomu, že bude čakať, kedy vyjde nový diel podcastu a dozvie sa zaujímavé informácie nielen zo zákulisia martinského hokeja. Takým dôležitým bodom, čo by sme chceli vlastne uviesť na úvod, je, že aké témy by sme rozoberali priebežne v ďalších dieloch. Ten úvodný diel v podstate by sme chceli spraviť s manažérom MH Martinerom Markovičom. V komentároch na Facebooku vlastne môžete písať nejaké otázky, ktoré by sme využili, ale zároveň by sme chceli potom ďalej pokračovať v tej našej ceste a vyspovedať v podstate aj nejakých trénerov mládeže, hráčov z mládeže, nejaké historické osobnosti, pobaviť sa o nejakých štatistických zaujímavostiach, povedať vám o tom, aké sú plány na ďalšiu sezónu, čo sa chystá, aké sú naše ciele do ďalšej sezóny a podobne, že postupne vlastne budovať nejakú takú tú komunitu a prakticky na týždennej báze mať nejaké rozbehnutý nejaký systém a budeme vlastne prinášať tie informácie z kuchyne hokejového klubu. Presne ako sa tu bavíme, bude to o tom, aby ste mali tie informácie z prvej ruky, pretože sami veľmi dobre vieme, ešte k tomu viacnásobne v športovom svete, že veľa sa hovorí a nie častokrát je to úplne pravda a keď to budete mať takto v podcaste, tak budete od nás priamo vedieť, že čo sa týka martinského hokeja, tak keď si pustíte martinský hokej, tak sa dozviete to, ako tie veci sú a presne tak v dieloch budeme spovedať hráčov, manažment, nejaké osobnosti z minulosti klubu, zo štruktúr tých ľudí okolo martinského hokeja, aj keď to niekedy nevyzerá, je naozaj veľa a zaslúžia si svoj priestor a možno povedať ten svoj príbeh alebo ako sa k tomu klubu dostali, aká je ich úloha, pretože ľudia chodevajú na Podhaj pozerať sa na hráčov, ale aby ten klub a ten tým fungoval, tak sú to, nepreženiem, keď poviem, že desiatky ľudí, aby to všetko fungovalo. A presne tak, budeme sa rozprávať aj o novinkách, ktoré klub chystá. Chceme pokračovať, čo môžem spomenúť v špeciálnych zápasoch k rôznym medzinárodným dňom alebo iniciatívam, pretože razíme cestu toho, že nechceme byť iba športový klub, ale chceme spájať ľudí v Martine a z okolia a robiť možno aj osvetu v otázkach zdravia a nejakých spoločenských tém. Ďalším takým dôležitým bodom, čo by sme chceli spomenúť, je, že do budúcnosti by sme chceli vlastne vybudovať nejakú komunitu na základe nejakých členstiev, aj prinášať vám nejaký bonusový obsah, kde by ste našli informácie možno o tom, koho sa nám podarilo podpísať, akú máme posilu, že sa to dozviete možno pár hodín skôr ako nejakí bežní fanúšikovia, ktorí nebudú mať toto členstvo. Zároveň tam budete mať možnosť nejakých zľav našich partnerov. Taktiež budeme pracovať na tom, že keď budeme spúšťať predpredaj, tak títo vlastne členovia tohto klubu
v tomto klube budú mať príležitosť si zakúpiť vstupenky na zápas skôr v nejakom predstihu, aby si chytili to svoje obľúbené miesto na zápasy. Bude tam nejaký špeciálny obsah navyše, že tým plánom je, že nejaká tá časť toho podcastu bude aj voľne dostupná, ale vlastne aj nejaké také tie ďalšie dôležité časti a jeho súčasti budú mať svoje pokračovanie na v nejakej skupinke, v nejakom membershipe, hej, to ešte nemáme doriešené, že presne, že akým štýlom a cez akú platformu by sme to chceli riešiť, ale postupne pracujeme, toto je vlastne nejaký taký pilotný diel, aby sme niečo vykopli, aby bolo jasné, že akým smerom sa to bude uberať a ďalej chceme pracovať a chceme tu byť pre vás, pretože vy ste tu pre nás v tých najťažších časoch, však odzrkadľovalo sa to aj počas tej sezóny, že sme mali najvyššiu návštevnosť spomedzi všetkých klubov typu Slovenskej hokejovej ligy a na to chceme nadviazať aj v ďalších rokoch a vlastne my tu nie sme preto, aby sme stagnovali, ale preto, aby sme to posúvali ďalej a aby tá krivka stále rástla, aby sme mali stále väčšiu a širšiu fanúšikovskú základňu, aby ste chodili na tie zápasy a všetci vieme, že už v dnešnej dobe to nie je iba o tom hokeji, ale je to aj o tej pridanej hodnote a preto chceme pridať nejakú takúto ďalšiu hodnotu pre vás, aby ste mohli vlastne byť v tom s nami a videli ste do toho zákulisia, do tej kuchyne a aby ste vedeli, že čo sa chystá, čo chceme a proste aby sme ukázali, že sme taká nejaká jedna veľká komunita alebo ako to tu my radi hovoríme, Martinská hokejová rodina. Ja absolútne súhlasím s Kalom a jedným z popudov toho, že prečo vzniká tento podcast je, že vlastne Slovenská hokejová liga je nastavená tak, že my pomaly končíme sezónu v marci a ďalší zápas hráme až v septembri a my vieme, že tým korením, keď to tak poviem, toho hokeja sú tie zápasy, výsledky a ako dopadneme, kam sa posunieme, kto nastúpi, kto príde, kto odíde, ale my vieme a ani nechceme takto. My vieme, že hokej je každodenná téma mnohých ľudí v našom meste a je aj každodennou témou u nás. Záleží nám na tom a záleží nám na tom, aby ste aj vy žili s tým hokejom počas mesiacov, kedy hokej má pauzu, čo sa týka zápasov. A preto sme si povedali, že tento polorok prakticky, ktorý už zažívame medzi jednotlivými sezónami, využijeme na to, aby sme vám priblížili jednak uplynulý ročník, jednak to, čo pripravujeme na ďalšiu sezónu, pretože ako som spomínal, chystáme pokračovanie tých špeciálnych zápasov. Chceli by sme nadviazať aj na veľmi obľúbenú edíciu mestských dresov. O tom si povieme, keď na to bude správna doba. Ako sme sa bavili s Kalom, bude členstvo pre tých najvernejších. Samozrejme, financie nie sú našim prvotným popudom a veríme, že martinskí fanúšikovia to aj vidia, aj si to uvedomujú. Každopádne, keď toho obsahu bude veľa, osvedčí sa a bude vás baviť, tak samozrejme vieme sa baviť o rôznych rozšíreniach. Pretože samozrejme aj tí ľudia sú ľudia, ktorí s hokejom žijú počas zápasov a sú ľudia, ktorí by boli najradšej, keby každých 30 minút im na mobile pípalo upozornenie, že je niečo nové. Čo sa týka obsahov medzi sezónami, tak to môžem vykopnúť. Chceme sa jednak vrátiť k uplynulému ročníku, to už som spomínal. Chceme vyspovedať našich hráčov, nové posily, riešiť postupne, ako bude ten káder vyzerať. Veľkou tému je zápas Mareka Pacalaja v Colosseum Fight Night, ktorý nebude iba o bojových umeniach, ale aj o dobrej veci. Snažíme sa o tom informovať aj na našich sociálnych sieťach a tomu možno môžeš aj ty viacej povedať, že vlastne 30. mája na našom štadióne bude toto podujatie. Áno, tak vlastne náš kapitán Marek Pacalaj sa ide byť proti influencerovi Natanovi. Menom Natan s nami z reality shows. A vlastne výťažok pôjde na dobrú vec, čiže my túto akciu plno podporujeme, propagujeme, budeme jej súčasťou a budeme fandiť nášmu kapitánovi vlastne, aby ten zápas aj vyhral a aby sa podarilo vyzbierať čo najviac peniažkov a je to na dobrú vec, takže my za takéto projekty určite sme. Taktiež by sme chceli dať do povedomia ďalšiu jednu benefičnú akciu s názvom Wings for Life od Red Bullu, k tomu by si zase ty mohol trošku povedať. Wings for Life je jedinečné športové podujatie. V podstate v Red Bulle to radi a právom nazývajú, že je to najväčšie bežecké podujatie na svete. V podstate ide o to, že môžete bežať kdekoľvek v skupine sami, je to cez aplikáciu, cez GPS-ku a ide o to, že výťažok zo štartovného a všetky finančné dary, ktoré sa vyzberajú na Wings for Life, sú použité na liečbu ochorení miechy.
Ja osobne sa tohto podujatia zúčastňujem každoročne a týmto smerom by sme chceli pozvať aj vás, pretože z klubu som to nie len ja, kto na Wings chodí a tento rok sa bude bežať 10. mája od športparku Pletníky. Budeme vás ešte podrobne informovať na našich profiloch na sociálnych sieťach a stretnete sa tam aj s viacerými hráčmi našeho kádra, takže za mňa je to super myšlienka v tom, že jednak sa hýbete, pomôžete dobrej veci a z toho fanúšikovského hľadiska môžete si zabežať s chalami z martinského hokeja. Dáme vám ešte vedieť, kto sa na toto podujatie chystá. Môžete si odbehnúť s nami a celkovo môžete sa po určitej stránke s nimi aj fyzicky porovnať, že ako ste na tom bežecky v porovnaní s profesionálnymi hokejistami. Budeme vás o tom podrobne informovať, rovnako o Marekovi Pacalajovi a Colosseum Fight Night. Tieto eventy sú dôkazom toho, že naozaj chceme byť súčasťou tej komunity, chceme, aby tí naši fanúšikovia s nami žili a my sami s Kalom, čo sa týka aj obsahov, sa snažíme inšpirovať nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, kde ten fanúšikovský servis funguje veľmi kvalitne od digitálu až po samotný štadión a samozrejme sa inšpirujeme aj klubmi NHL, pretože tam tie trendy tam sú niekde úplne inde ako u nás a keď iba čo je len pár percent z toho vieme preniesť aj do slovenskej praxe, pretože samozrejme je tam veľa faktorov, ktoré to ovplyvňujú a tiež nemáme neobmedzené limity, aj keď sa tak snažíme neraz fungovať. Tak čo je len trochu toho zo zámoria, keď prinesieme sem vám, tak si myslíme si a veríme, že vás to bude baviť a bude to prospešné. Na záver by som teda uviedol, že prípravy na novú sezónu už sú v podstate v plnom prúde, prebehli už aj nejaké sedenia, či už to boli hráči. Ako všetci dobre viete, tréner Martin Hrnčár v klube skončil na vlastnú žiadosť. Vedenie klubu už má teda vyhliadnuté nejaké mená, ktoré nebudeme zatiaľ bližšie špecifikovať. Prebehli už aj nejaké tie prvotné sedenia a jednania. Všetko je v podstate v procese riešenia. Čo sa týka hráčskeho kádra, tak taktiež prebehlo sedenie prakticky s každým jedným členom kádra a ako som už uviedol, tak tie veci sa dali do pohybu. Pomaličky sa to všetko chystá, veríme, že už v najbližších dňoch budeme môcť informovať aj o tých prvých pohyboch kádry, o tom, kto zostáva s nami, či nás niekto opustí, kto nás príde posilniť a podobne. Čo sa týka celkovo tej prípravy na tú sezónu, tak chceme ísť ďalej, chceme ísť do toho. Ukázali sme, že tá prvá sezóna medzi profesionálmi bola náročná, ale ukázali sme, že máme to srdiečko a robíme to tu všetci na 100%. Chceme v tom pokračovať, chceme ju zlepšiť a všetci si prajeme to vlastne, aby tá sezóna ďalší rok bola o niečo dlhšia, aby sme bojovali vlastne či už o cené kovy, alebo sa predstavili v tej baráži o Extraligu, ak to bude. A čo sa týka tých plánov, tak je toho naozaj veľa. Ten najbližší a taký najdôležitejší plán, čo by sme vám chceli teda ešte raz opakovať, tak je, že ten ďalší diel podcastu, ktorý by sme chceli natáčať niekedy v priebehu budúceho týždňa, tak bude to diel s manažérom Jarom Markovičom. Od vás teda by sme chceli, aby ste nám napísali nejaké otázky do komentárov, že čo vás zaujíma, my niečo z toho vyberieme, keď budeme pripravať epizódu a Jara sa to opýtame a vlastne tým dielom by sme chceli oficiálne vykopnúť celý ten podcast a celú tú našu iniciatívu, ktorá sa má rozbehnúť a ďalej budovať tú komunitu, čiže myslím si, že môže to byť pre vás zaujímavé, pre nás to je zaujímavé, chceme sa toho zhostiť a chceme vám prenašať niečo, čo žiadny vlastne prvoligový klub na Slovensku momentálne nerobí, ak to máme správne zmapované. A chceme sa priblížiť tej špičke, čiže to je tým takým nejakým našim cieľom a ako sa hovorí, všetci sme martinský hokej. Presne tak, ako čítate v našich hashtagoch, tak má to zmysel. Veríme, že sa vám bude táto epizóda o podcaste páčiť, aj keď je krátka a je úvodná. A pokojne nám napíšte do komentárov alebo do správ, čo podľa vás môžeme zlepšiť, čo sa vám páčilo, čo vám chýbalo, prípadne môžete navrhnúť aj mená alebo témy, o ktorých by ste chceli, aby sme sa v ďalších dieloch bavili. Ako spomínal Kalo, v najbližšom dieli vyspovedáme nášho GM. Otázky nám môžete písať či už na Facebook alebo na Instagram, dáme vám ešte echo a budeme sa tešiť. Asi na teraz ďakujeme a veríme, že tento typ obsahu bude pre vás zaujímavý.
Majte sa dobre.